Začali sme naozaj opatrne, hlavne ráno bolo veľmi kosko, šmiklavo, to už ste asi aj tak všetci počuli, všetci sme to videli. My sme to zobrali prvé dve skúšky ako taký shakedown, trošku sa zohriať v tom aute, pochopiť, neurobiť nejaký pruser. To nám išlo, stratili sme tam 20 sekúnd, bohužiaľ, strašne veľa. A teraz nás teší to tempo, ako to postupne schnie. Trošku viac si dovolujem, predsa iné je to na tom blate, tam by som bol opatrnejší. Tak je to dobre a tempo máme s tými najlepšími posledné dve skúšky, čo ma určite teší.